Nasledujúce cvičenie bude kombinácia drepov, áno, a výbehov s expanderom a prihrávkami špecializovaným priamo do fotbalu. Výborne. Ukáž jeden pekný drep. Už sme si hovorili v prvej sérii, Miči. Dobre, skoro. Na širšie chodidla, špičky malinko von, neutrálna pozícia chrbta, vystretý, ideš nádych, kolienka idú v rovine so špičkami, daj širšie nohy, širšie kolena, tak, nádych a hore výdych. Veľmi pekne podznova nádych. Kolená von, super. 10 opakovaní a teraz. 3 kužele. Raz, dva, tri. OK, ukážeme si beh s odporom a v závere budeš musieť aj preukázať nejakú technickú zručnosť a peknú prihrávku naspäť tam peknej šarmantnej asistentke priamo do rúk. Dobre? Ja ti vždycky poviem farbu kužela, ku ktorému bežíš. OK, všetci pripravení? Bieli. Asistentke do rúk, asistentke do rúk. Oranžový. Ó, to už bolo dobré, žltý. Bielý. Oranžový. Oranžový. Žltý. To bolo dobré, Miči. Toto bola jedna ukážka, nebolo to zlé, ale vždycky to môže byť o čosi lepšie. Mič sa veľmi snažil, ale v zásade to cvičenie je super na rozvoj aj agility, aj prihrávka. Čo hovoríš, Mič?